Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca, od Pána Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Bratia a sestry, máme nedeľu po novom roku. Otázka je, čo sa ešte po Vianociach, po sviatkoch ešte dá o Ježišovi povedať. Budeme čítať biblický text z prvého listu Jánovho, v prvej kapitole tam, od 1. po 4. verš čítame. Čo bolo od počiatku, čo sme počuli, čo sme videli na vlastné oči, na čo sme pozerali a čoho sa nám dotýkali ruky, o tom svedčíme totiž o slove života. A ten život sa zjavil, my sme ho videli, svedčíme o ňom a zvestujeme vám večný život, ktorý bol u Otca a zjavil sa nám. Čo sme teda videli a počuli, zvestujeme aj vám, aby ste aj vy mali spoločenstvo s nami. Naše spoločenstvo, aby bolo s Otcom a s Jeho Synom Ježišom Kristom. Toto vám píšeme, aby vaša radosť bola úplná. Amen. Bratia a sestry, vianočné sviatky sú za nami. Ďakujeme Pánu Bohu za ich pokojné prežitie i za požehnanie, ktoré sme od Neho mohli prijať v novom roku. Tešíme sa z toho, že nám Pán Boh požehnal do tohto sveta Spasiteľa, svojho Syna. Prežívame požehnanie z našich najbližších, že sme mohli byť s nimi aspoň na tú chvíľočku počas sviatkov. Ďakujeme mu, že aj napriek tomu zhonu, ktorý sme mohli zažívať a uponáhľanosti a stresu, sme smeli predsa prežívať čas radosti, veselosti, ako sme spievali v tej piesni, ktorú tak máme veľmi radi. Čas radosti, veselosti nastal požehnaný. Čas radosti a veselosti nie z toho, čo sme my vykonali, ale z toho, čo pre nás vykonal Pán Boh. Kiež by tá vianočná pohoda, atmosféra, blízkosti a odpustenia, zmierenia a tolerancie v nás žila čo najdlhšie. Potom by aj tento svet a naše vzájomné vzťahy museli vyzerať inač, ako bežne vyzerajú. Počas posledných dní, aj napriek tomu, že sme neboli v chráme Božom, predsa sme mali možnosť cez média vypočuť si a vidieť aj služby Božie z rôznych cirkevných zborov. Myslím, že sme mali väčšie možnosti ako kedykoľvek predtým. V hlavách sa nám možno vynára otázka, čo sa o Ježišovi po Vianociach ešte dá povedať. Čo sa k tomu dá ešte pridať? Áno, pravda je, že sme toho dosť počuli a dosť sme sa toho aj dozvedeli. No skutočnosť je taká, že toho, čo o Synovi Božom bolo povedané a zvestované, nikdy nie je a nebude dosť. Dnešná nedeľa nás chce akoby utvrdiť o tom, že to, o čom sme počas vianočných sviatkov toľko počúvali, z čoho sme sa ako kresťania toľko radovali, to nie je nejaký výmysel. Čítala som jeden rozhovor so známou slovenskou moderátorkou, ktorá okrem iného sa vyjadrila, že ďakuje tomu človeku, ktorý vymyslel Vianoce. No pravda je taká, že Vianoce si nevymyslel človek. Ten prvý impuls predsa vyšiel od Boha. Bez narodenia Božieho Syna, bez jeho vstupu do dejín tohto sveta, by sme nemali nejaké Vianoce. A tak ďakujme predovšetkým Pánu Bohu za tento nádherný čas v roku. Ďakujme mu nielen za niekoľko oddychových dní,
Ďakujme mu predovšetkým za to, že v Ježišovi Kristovi k nám prišlo to, čo sme tak veľmi ako ľudstvo a ako jednotlivci potrebovali počuť. Počuť, že Boh o nás stále stojí. Počuť, že nás Boh neprestal mať rád. Že Boh túži po našej spáse a urobil všetko preto, aby to bola realita. Dnešná nedeľa nás tak chce utvrdiť v tom, že toto všetko nie je iba sen. Nám sa to zdá síce ako taká samozrejmosť, ale dnes, keď človek dokáže spochybniť skoro všetko, to nie je celkom samozrejme. Je kopa takých ľudí, ktorí celkom vážne pochybujú o vianočnom príbehu. Celkom vážne spochybňujú príchod a narodenie Krista na tento svet. Ale napriek všetkým pochybnostiam sú vianočné udalosti pravdou. Pravdou, ktorú navyše dosvedčujú biblické spisy a ich písatelia. Jedným z nich bol aj najmladší Jánov učeník apoštol Ján. Aj on na začiatku svojho listu zdôrazňuje práve tento fakt. Prizvukuje, že to, o čom bude ďalej hovoriť, počul na vlastné uši, videl na vlastné oči a Krista sa dotýkal vlastnými rukami. Pozrime sa lepšie na to, aké svedectvo o Ježišovi apoštol Ján vydáva. V prvom rade Ján vníma Ježiša ako toho, ktorý bol od počiatku. To znamená, Ježiš nezačal existovať niekedy pred 2000 rokmi, keď sa narodil v betlehemskej maštalke. Naopak on, ktorý v sebe má celú božskú plnosť a božskú podstatu, vždy existoval. Jednoducho povedané, niet takého obdobia a takej epochy, kedy by Ježiš Kristus neexistoval. On nemá počiatok ani koniec. Vždy bol, je a vždy bude. Napriek tomu, že sa to nášmu rozumu prieči, zostáva to pre nás nepochopiteľné a neobsiahnuteľné. Je to tak. Tak, to ako kresťania vyznávame aj v nicejskom vierovyznaní na začiatku druhého článku. Verím i v jeho, v jediného Pána Ježiša Krista, jednorodeného Syna Božieho, splodeného z Otca pred všetkými vekmi, Boha z Boha a svetlo zo svetla, pravého Boha z Boha pravého, splodeného, nie stvoreného, jednej z podstaty s Otcom. Ďalej o Ježišovi Ján vyznáva, že on je slovo života. On je slovo logos, skrze ktoré bolo všetko stvorené a skrze ktorého všetko vzniklo a povstalo, ako to zas čítame na samom začiatku Janovho evanjelia. Na počiatku bolo slovo a slovo bolo u Boha a Boh bol to slovo. Toto slovo bolo na počiatku u Boha. Ním povstalo všetko a bez neho nepovstalo nič, čo povstalo. V ňom bol život a život bol svetlom ľudí. Bratia a sestry, toto nás len opäť utvrdzuje v tom, čo o sebe sám Pán Ježiš Kristus hovorí. Ja som preto prišiel, aby ste mali život a mali ho v hojnosti, alebo v plnosti. Áno, milí priatelia, Pán Ježiš a len skrze neho a v ňom možno prežiť nádherný život. Nehovorím, že sa nedá žiť aj bez Ježiša Krista a bez viery v neho a poslušnosti voči nemu. Častokrát sa nám práve možno aj zdá, že neveriacim ľuďom sa oveľa lepšie darí ako zbožnému. No Pán Ježiš nás učí hľadieť na koniec toho všetkého. A tak nám kladie na srdce, aby sme nad tým uvažovali a hovorili,
čo prospeje človeku, keby získal aj celý svet, ale uškodil by vlastnej duši? Pýtate sa, ako sa dá uškodiť vlastnej duši? Úplne jednoducho. Tak, že ju svojim životným štýlom a spôsobom života a svojim názorom pripravím o to, čo jej Boh túžil dať. Túžil jej dať večnosť. Ešte raz preto opakujem, len v Ježišovi, skrze Ježiša a s Ježišom možno prežiť naplnený život. Apoštol Ján však nezostáva len pri časnom živote. Ďalej píše, a ten život sa zjavil a my sme ho videli a svedčíme o ňom a zvestujeme vám večný život, ktorý bol u Otca a zjavil sa nám. To, bratia a sestry, znamená, Ježiš a nikto iný je zdrojom večného života. Žiaden elixír mladosti ani večnosti neexistuje. A to len taká naša ľudská túžba zostať navždy mladý a nezomrieť. No zároveň je to pre človeka z jeho vlastných síl naozaj nesplniteľná túžba. Ale to, čo si my sami dať nemôžeme, to nám môže dať ten, ktorý má večný život od svojho Otca, Syn Boží, Pán Ježiš Kristus. Ak chceš žiť, brat, sestra, na veky, nespoliehaj sa na to, že keď zomrieš, tak na teba budú spomínať dlhé generácie. A tak vlastne budeš ako keby stále živý. Bratia, sestry, verte tomu, že možno už ani štvrtá generácia si na nás nespomenie. A my budeme ako niekto úplne cudzí. Nespoliehaj sa, brat, sestra, ani na to, že z teba nesmrteľného urobi niečo výnimočné, čo dokážeš urobiť. Nič, čo aj tak nezmení na skutočnosti, že budeš musieť zomrieť. Spoľahnúť sa môžeš len na jedno, na Krista, ktorý je prameňom života a dá ho tomu, ktorého meno bude zapísané v nebesiach v knihe života. No a aby sa tak stalo, treba len jedno. Povedané Ježišovými slovami, verte v Boha a verte vo mňa. Všetko toto, milé sestry a bratia, nás má viesť k tomu, aby sme na tomto svete vytvorili spoločenstvo. Iba v spoločenstve veriacich ľudí, aj keď samozrejme nedokonalom a ľudskom, sa dá po kresťanskej stránke vytrvať a prežiť. Iba keď sme v spoločenstve veriacich kresťanov, má Satan najmenšie šance. Lebo ako kresťania sa navzájom môžeme niesť na modlitbách. Ak treba, tak sa aj napomíname a utvrdzujeme sa v tom, čo je správne a čo sa páči Pánu Bohu. A preto je najväčšou snahou diabla odlúčiť nás zo spoločenstva veriaceho ľudu. Snaží sa nás dostávať do anonymity za zatvorené dvere našich domácností. Snaží sa nás dostať do spoločenstva svojich služobníkov. A mnohí o tom ani nevedia. A preto sú v každej chvíli na mieste slova apoštola: neopúšťajte svoje zhromaždenia. Od odpúšťania kresťanov je veľmi blízko k odpusteniu Krista. Samozrejme, Ján opäť nezostáva iba pri tomto pozemskom spoločenstve. Náš pohľad presúva ďalej za hranice časnosti. Ukazuje nám na spoločenstvo s Otcom a jeho Synom Ježišom Kristom vo večnosti. Do takéhoto spoločenstva v nebesiach sme všetci povolaní. To je nádej, ktorú ako veriaci ľudia máme aj vo chvíli smrti, pri lúčení sa so svojimi blízkymi. Vďaka Bohu za túto nádej, ktorú nám On dáva a na ktorú sa môžeme plne spoľahnúť.
Nakoniec svoju úvodnú úvahu zakončuje apoštol Ján poukazom na radosť. To, že Ježiš je od počiatku, že on je slovo života, že je v ňom a že aj život večný, že máme spoločenstvo tu na zemi a raz ho budeme mať aj večne, bez hriechu v nebesiach, to všetko nás má naplňať radosťou. Radosť by nás, kresťanov, mala charakterizovať. Isté, nie všetko v našom živote je len o radosti. Ale smutný a vždy zachmúrený kresťan to nie je tiež dobrá vizitka. Apoštol Ján nám dnes dal niekoľko serióznych dôvodov, ktoré by nás mali preniknúť radosťou aj napriek rôznym obávam. Či už zo situácie, aká je, z chorôb, ja neviem, z prepúšťania, z kadečoho iného. A je toho naozaj veľa, čo nás môže znepokojovať. No napriek tomu všetkému, nedajme si vziať radosť. Lebo je to radosť, ktorej základom je Boh. A to, čo pre nás urobil. Čo pre nás robí a čo pre nás ešte len vykoná. Amen. Pomodlíme sa. Pane Ježiši Kriste, veľmi Ti ďakujeme za to, že si tu od stvorenia sveta, že Ty si slovom, ktorý Boh tvoril. Ďakujeme Ti za to, že sa môžeme na Teba spoliehať. Ďakujeme Ti za to, že keď otvoríme Tvoje slovo, Bibliu, že stále nachádzame múdrosti, napomenutia pre svoj život. Prosíme ťa, aby si nám dal svojho Svätého Ducha k tomu, aby sme to slovo mali túžbu otvárať. Aby sme ho mali túžbu čítať a rozumieť mu. Duchu Svätý, prosíme ťa, aby ty sám nás, si nás osvecoval. Ďakujeme ti, mocný Bože, že sa o nás staráš. Aj napriek tomu, že sme hriešni ľudia, ktorí si nezasluhujú tvoju pozornosť. Vkladáme sa aj dnes do Tvojich svätých rúk a ako Tvoje deti k Tebe ešte voláme. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak aj na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. Neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás od zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva i na veky vekov. Amen. Sláva Bohu Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Prijmite ešte požehnanie do dnešného nedeľného dňa. Pán Boh, požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh, rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh, rozjasni, obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Amen.